To sa lokšu. A zima ide, už si nachystený kabát máš? Mám 3. 3 kabáty. A 2 mám skované, 5. Čo si dneska vypil, Norbert? Čo si dneska pil? Všetko možné, aj som jedol. Všetko. A jedol si? Čo si jedol? Teraz som dojedol lokšu. A s čím? Dobrá bola. Nestel som len prázdnu. Ale hento tu. Cigánku. Tu domácu lokšu. Norbert, kde si slúžil za vojaka? Mám modrú knižku. Modrú knižku máš, a za čo? Som si vymyslel, by som im. A nejaký vianočný vinš pre Za ľudí exem, nemáš? Exem. A nejaký vianočný vinš pre ľudí nemáš? Všetko som vypil. Ukáž ma. Krásny si. Ukáž ma iba. Tam, pozri si. Ale pešak si tam. Kde som? Tu si. Pozeraj, tam si. To si ty, Norbert. Vidíš sa? Nie som ja. A to si ty. To si ty. To si ty. Kde si slúžil, Norbert? V Bratislave? Modrú mám. Modrú máš. Ježe, vodu mám. Zadaj ešte niečo. Čo fajčíš? Norbert, nefajči, pokazíš si plúca. Odhoď tú cigaretu, Norbert, urob to pre svoje dobro. Pre svoje zdravie. To je štýl No, toto. to je ono. Ale skôr. Skovaj si, áno, áno. Bude lepšia, keď sa odleží. A nie, že sa ukuješ dneska, Norbert. 4 po obede. Neklam. Ne, 4-5. Ty, to tak letí, už není 4. Čolky dávam páčim, alebo čo? Norbert, ja som to videl pred mesiacom s bradou ešte, si sa ohovil, že? Ja mám, nie? A takú väčšiu, takú si máš. Predal si na parochňu? Koľko ti dali? 2 eurá. To je samozrejme. Všetci chodí dávať tie repisy. Prečo Norbert takto škaredo rozpráva? To sa A to neslúši. srandujem. Ja, dobre. A Čo si pôjdeš Dobrá bola lokša. Čo si pôjdeš kúpiť, Norbert? Za toto? Kapitánsku čiapku, alebo lokšu. No, kapitánsku čapku. No chcem. A budeš kapitán Norbert Áno. Kanoš. A teraz si podplukovník? Nebuď nervózny, si nejaký ty si na internete, čo? On má balkánsky temperament v žilách. On je z Balkánu. Ty si najsilnejší. A je všetkých bije. Najsilnejšie, fakt. Aj mňa? Ne, ty si kamarát. Ale nie kapitán, on je podporučík. Podporučík, čo si, akú A máš všetko hodnosť? najlepšie. Raste ma narodky. Aj tebe. Ďakujem. Kedy máš narodeniny, Norbert? 6. marca. A koľko máš rokov? 40. 40 koľko? 40 rovných. 140? 140? Rovných 40. 240? Rovných 40. 340? Daj Boga. A vás poznám od malička, ne? No jasné. Také malinkí ste boli. To dáva v každom videu, no. Však aj ty. No hej. Kde spávaš, Norbert? Vonku. A v Petržalke? Tak schováme sa, víš, do tých tomto. Krásne. Ukáž ma. No tu si, pozeraj. Tam si. Ukáž ma. Neboj sa, ti to neukradnem. Pozeraj, tam si. To je on. Však pozeraj, tam si, Norbert, v tých dverách. Oholený si. Pekné holky máte inak. Aj tento je pekný, on sa volá, že Marienka. To ty si Marienka? Áno. A tam je, že cica, henče, cica. To je kočka. Môžete sa predlať. A on má oholené obočie. Pozri sa, Norbert. Má oholené obočie. A pekný je, čo ste No, však. Jak ty skoro? Mladý chlapec. Norbert, a tebe nemôžeme vyholiť obočie. To je škoda. Alebo chceš? Chceme. Chceš?
Teď violit. On nechce vyhoniť, Norbert, on nechce vyhoniť. Na mňa to neskúšaj chlapci, dobre. Ja keď do krku tam musím zabiť. A keď dojdeš aj kamarátov, ináč tak... Už je posratý, neboj. Chod si kúpiť čučo, Norbert. Ahoj. Na mňa to neskúšaj, dobre. Jasne. Kapitán, dovidenia. Tak chytím sám za spíš ťa hore. A nech to neskúša na mňa. Neskúša. Neskúša. No tak... My ťa máme rodi, Norbert. Tak sme ti prispeli 3 eurá. Koľko? 3 eurá. Tak 4. Však keď máš 340 rokov, tak treba. Dobre. A hente holky majú koľko rokov? 28. Ale vážne. 26, sorry. Ja neviem, ale cez 20 to bude. 22. No tak. Vysoká je. Basketbalistka. Chlapci, ďakujem za všetko. Nehnevajte sa, keď som bol drzý, alebo čo. Idem preč. A ďakujem za peniaze. Jasne. Maj sa, Norbert. Čauko, Norbert. A ešte ma ukáž. Tak pozri, tu si. Taký si škaredý. No, Ahoj! Idem sa opiť. Aj za mňa si daj. Dobre. Čau. Si odkiaľ z džungle? To bude strapatá. To je taký účestné, moderné. Daj sa tak ostrihať, Norbert. Či nie? Radšej dohola. Takto? To je dobrý účest. Je síce trochu zima, ale inak je dobré. Čo, není ukáž? Nechytaj, prosím. To je tajný materiál, to je iba pre ženy, Norbert. Kyďo! A ženy sú mŕtve, vieš? Áno, všetci sú mrkví, hej. Ty si veľký král, Norbert. Že ženy môžu. Ženy, A ženy sú mŕtve. mrkví sú ženy, no ja neviem. Každá jedna. Mrkva? Máš tu kamarátov, Norbert? Mám plno, ja tu poznám všetko. Aj Hej, ťačníkov, všetko. jak sa volá tento tu? To je Fedor. Ty si Fedor. To myslíš, že najlepší kamarát, Fedor. Aj toto je Fedor. A ja to je som... taký dobrý kamarát, to máme rovnaké mená. Už od škôlky. A toto je Bernardina. Basketbalista. Ale ona vypadá jak modelka inak. Najviac. Ona to robí tak ako bokovku, vieš? Ale stále je len mrkva, ako si povedal. A je, Si mrkva. ale moc pekná, ale mrkva. Pekne vyrastutá, tak už. No dobre, Norbert. No idem, chlapci. Veľa šťastia. A ďakujem za dom. Jasne. Aj na budúce. Keď budete mať nejaké dobré. Tak my sa zastavíme. My ťa nájdeme. Idem, mám troška vypité, víš. Dobre. No. A vyprchal mi alkohol a musím si nájsť. Treba doviať, ja viem, to poznám. Každý deň pijem. Nehnevajte sa na mňa. Nie, nič. Fanklub máš na internete, Norbert. Prosím. Pozdrav všetkých na YouTube. Všetko najlepšie do nového roku. Dobre, aj tak sa dá. Alebo choďte do piče. Alebo No. rozíďte sa. Alebo sa rozíďte. Nahlas. Sa rozíďte. To nepočul som ťa. Rozíďte ťa. Nepočuť ťa. On, Marienka. Čo? Si silnejší jak ja, no. Keď sa nenastaví. Nahrávame Vianočné zdravice, môžete Aj my nahrávame tohto pána, poproste o rozhovor. No hovor.
Čo by ste chceli zaželať do nového roku ľuďom? Choďte do piče! Norbert, ešte im niečo. Volám sa Norbert Kávola, choďte do piče! On je kapitán. Športujete? Ento, chodím každý deň hore dole. Sme akurát zdraví. Ale iná všetko najlepšie. Pozdravíte rodinu, pozdravíš nejaký svoj Dovidím chlapci, dobre? Ahoj Norbert, ahoj. Už budem v televízii, tak? Budeš, aj na internete budeš. Ahoj, čau, nechytaj ma. Ty si veľký král, Norbert. S Bohom. Idem volaču zarobiť. Dobre, poď. Poď zarobiť. Čau. A ďakujem za všetko. Nemáš za čo. Ahoj, chuligán. Ty si najsilnejší. Tebe rozbijem hubu. Teším sa. To je? Teraz som A sviat. Frandu. A ja. Ty mladý chlapec. Aj tak si silnejší. Norbert, povedz niečo do mikrofónu. No jasné, hovor, môžeš. Choďte do piče! Jak sa seriózne hovorí? Môžem toto tak zabiť. Robíme seriózne veci teraz. Daj iba domov. Ďakujem za to, že som tu. Že som sa dostal do školy. No idem preto. Lekárom, tak ako vy ste. Už sa budem učiť. Mama. A budem sa učiť, mama, ja ti to slúbujem aj do telky dokonca. Ahoj Norbert. A ešte si niečo. Čo je hajzli? Samozrejme aj Vianoce. Idem si niečo nájsť. Sviatky, inak Norbert neruší. Dobre, nepodrbí. Všetkým šťastné a veselé. Aby sa vám darilo, aby ste kamarátom s naturou. Tak, lúči sa s vami Kubo a Rastio. Dovidenia.